Čaute kamaráti, vítajte na kanáli Overboost pri ďalšom zaujímavom videu. Tentokrát začíname v aute, som na ceste k Marošovi do servisu a máme pre vás nachystané veľmi zaujímavé veci, pretože musím doskladať Subaru, treba mi tam namontovať nový downpipe a taktiež dať dokopy intercooler a nejaké ešte detaily, pretože o 2 dní ideme na mapu do Ucho Motorsport. Určite vám ho nemusím predstavovať, samozrejme spravíme aj nejaké zaujímavé video z mapovania aut, pretože tam nebudem len ja zo Subaru, ale bude tam aj Maroš so svojou Audi S3. Takže teraz vám spravím taký krátky vlog. Ja budem robiť Subaru, aj keď ho už Maroš skoro celé skompletizoval, tak ja tam ešte dokončím nejaké detaily a Maroš bude dokončovať svoju S3, aby obidva auta boli pripravené na poriadne mapovanie. Takže ostaňte s nami a samozrejme dajte like, odber, keď sa vám tieto videá páčia, kľudne aj komentujte a budeme radi za každý feedback. Tak zatiaľ čau. Tak, máme to hotové. Držiačík. Potiahnúce ochranný štít, tepelný. Vyzerá to celkom good. Ale, no vidíte ľudia, toto je práca s autami. Stále dáčo. Nestále dáčo, furt dáčo. Furt dáčo. Veľmi pekne. Subaru ideme naštartovať, ale predpokladám, že to bude trošku problém, lebo není tam založený intercooler ani lambda sonda. No, naštartovalo, ale auto je momentálne bez výfuku, bez intercooleru aj bez ostatných vecí, takže vidíte, aký je, no a vlastne to aj chcíplo, takže asi ho budem tlačiť. Štýpky, nie? No, dúfam, že sa nebojíte tmy, lebo ideme pod auto. Máme ten krásny downpipe. Keď sme dali tu hore, vieš, Áno. teraz, že je prístup, a tam tie dva potom dáme chodu spodu, potom chodu intercooler, vieš. No jasne. Ale no, však tam je už teraz pekný prístup, vieš. Tam je pekný prístup, lebo už tam nie sú tie heat shieldy všetky. Takže to by šlo. Ono na tom youtuberskom živote všetko by bolo super. Keby niečo dalo robiť. No, ale musím povedať, že všetko dlhšie trvá. Lebo človek musí vybrať telefón alebo kameru, mikrofón, nasvietiť, upraviť sa, dať si make-up a tak ďalej. Takže všetko dlhšie trvá, ako by to normálne trvalo. No ale jak môžete vidieť, tak downpipe máme skoro dotiahnutý. No a som zvedavý, čo tu bude mať za zvuk. Potom dáme ešte intercooler a ďalšie dve matky sa dokončia asi až zajtra. Takže to sú tie večery v garáži. Dáme ešte trochu brzdovej kvapaliny. Krásny intercooler, veľký ťažký, neviem, či ho odnesiem s jednou rukou, takže asi budem musieť prestať nahrávať na chvíľu. Takže uvidíme, keď sa nebude stíhať, tak ideme na to, poďme aj ráno. Čuješ, jak som ti povedal, mne je jedno. Ja ráno vstanem, večer vstanem, kedy som dohodnutý, vtedy prídem. Ale ako je určite pohodlnejšie sa vyspať a ráno si ísť na raňaj očky dať a prísť, vieš. To ako je samozrejme, hej.
ale prispôsobím sa úplne tebe. No nič, len na Subaru musí byť dneska poskúvané. No, Bo môj teoreticky je. ja len si chcel toto ventilátor. No to je ten ešte do šakovania, ten kábel mi treba priťahnuť a aj ventilátor musím spraviť. No. Jak som mi o tom rozprával, som myslel, že bude to také hladšie. Ale však si priťahol ďalší komplet. Neskorá noc, kamaráti. Hej. Pačiky nám spievajú už v noci, tak môžete vidieť. No ale tu sa vo veľkom robí. No kamaráti, tak je už chvála Bohu 10 hodín večer. Stále sme v garáži, ale vyzerá to tak, že väčšinu práce na Subaru máme hotovú. Žiaľ Bohu neostal čas na Marošové Audi, ale pravil, že sa to dá nejako dokopy v priebehu dňa. Takže Subaru je viac menej poskladané. Olej v prevodovke je nový, spojka vymenená, takže už len na tú mapu do Ucho Motorsport do Banskej Bystrice. Vyberieme sa tam asi zajtra. Veľmi sa na to tešíme. Ja sa hlavne teším, že Subaru bude fungovať, lebo dlho som sa na ňom nevozil a už mi aj dosť chýba. Ale tiež sa teším aj na Audi, lebo si myslím, že to auto má veľký potenciál. Myslím si, že z tohto auta sa dá určite dostať nejakých 360 koní. No a Maroš je zase taký blázon, že on určite bude vyhrávať tie slalomy. Takže takto. Ešte hľadáme tesnenie na downpipe, lebo je tam trošku ešte problém, preto som vám ešte nenastartoval auto, lebo vlastne nemáme prispôsobený výfuk, lebo ten downpipe je trošku dlhší ako výfuk a preto vlastne zajtra sa bude musieť ešte rozrezať, trošičku skrátiť a obvariť na novo, no a dá sa tam nové tesnenie a malo by to fungovať. Potom si spravíme video zo zvuku, no a samozrejme vám ukážeme video aj z mapy, dúfam teda, že to nebude vadiť uchovi. Tak, no, tak sa vidíme zajtra ráno. Maroš možno niečo nahrá na svoju kameru a takto zostriháme spolu, aby ste videli aj, ako sa robí Audi. No a dajte nám vedieť v komentoch, že čo by ste od nás ešte chceli vidieť, či viac nejakého motoršportového kontentu, alebo nejaké zrazy, prípadne nejaké práce z garáže, lebo určite by sme sa tomu chceli venovať, samozrejme popri našich prácach, keďže človek to nemôže robiť na full time. No ale určite nám dajte vedieť, či sa vám video páči, dajte like, strike. A hlavne odber. A hlavne odber, presne. Aby ste nezmeškali ďalšie video. Presne tak. Takže čaute kamaráti, vidíme sa zajtra. Tak vítajte späť. Máme 4 hodiny ráno. Nachádzame sa u nás na dielni, kde už o chvíľu vyrážame do Banskej. Ideme ešte poprašovať, kde sa zastavím po Maťa. A auta sú už naložené. Máme krásne ráno. No a takto. Kamaráti, dobré ránko. Takže je tu ďalší deň. No a je to vlastne deň D, ktorý som vám spomínal. A ideme do Banskej Bystrice naladiť S3 a Subaru. Takže sa veľmi tešíme. Je 4 hodín ráno, takže som ešte trochu nevyspatý. Je aj dosť na hovno počasie, ako môžete asi aj počuť. Hrmi, búrka a tak ďalej, ale tak čo narobíme, počasie si nevyberieme. Sme dohodnutí, takže ideme. Čaká nás krásna cesta. Mám sa stretnúť s Marošom. Mal by to byť každú chvíľku. Sadáme do odťahovky a ideme. Takže vás zoberieme za sebou. Môžeme. No serus, kamarát. No, aké sú tvoje pocity pred dnešným dňom? Ja som už kamarátom oznámil, že kde ideme. Pocity sú super. Škoda, že počasie mám také, máme. No, počasie je na hovno. Nejaký premysl, som to umudril.
Bude to dobre, musí byť. Takto to dajak vyzerá momentálne. No a čo narobíme? Máme dohodnutý termín a Kúchovi je dosť ťažko sa dohodnúť, takže musíme tam ísť za každú cenu. Takže rýchla zastávka na Slovnaftke. Keby ste nás chceli sponzorovať, tak určite sa ozvíte Slovnaft, Slovensko. No a ideme si dať nejaké pochutinky a pálime ďalej. Smer Banská Bystrica, Ucho Motorsport. Čaute, tak šťastlivo sme došli do Banskej Bystrice, chvála Bohu sme tu. Cesta bola dobrá, aj keď trošku pršalo, ale ináč pohodka. Takže tu máme pripravené autíčka, máme ešte hodinku k dobru, takže sa ideme napapať samozrejme tu. Tiež keby náhodou McDonald's chcel sponzorovať, tak sme otvorení spolupráci. Čo nám povieš, Mároš? Čo očakávame od dnešného dňa? Že nám vydržia auta Že nám vydržia? a že sa nič nepokazí. Hlavne. Ja by som chcel aj výkonový taký značný nárast. By trebalo, bo nechce nič zo to Subaru. Uvidíme, no. Takže by som sa na teba nehambil, tak dúfam, že ti spraví taký výkon. Čo? Čo hovorím, že Audi netreba veľmi výkon, lebo ide jak šalená. Ale toto autíčko by potrebovalo. Takže ideme sa nachasňovať. No a potom vám ukážeme, čo ďalej, keď budeme na mieste. Takže už sme na mieste. Ucho Motorsport. Je tu krásny Nissan 200 SX, alebo Silvia, alebo sú na to rôzne názvy. Ale stále čakáme na Erika. A tešíme sa už. Teraz mi tu jeden chlapík vravel, že z takej imprezy, ako mám ja, dostal 400 koní. ale povedz, jak to dopovedal, že potom mu otvorilo prevodovku že mu otvorilo prevodovku ako konzervu, takže to by som asi nechcel, radšej by som chcel, nech to auto reálne funguje. No ale už sme tu. Už sme tu, zo Subaru s prázdnou nádržou. Hej, zabudol som natankovať, to znamená, že dáme auto dole z odťahovky a musím ho ísť tanknúť. Lebo debil ja som nepomyslel, že to auto bude na tej brzde aj jazdiť a na to je potrebný benzín, no. Takže tak. Taký je Maroš šikovný. Normálne vozík dá takto na bok, dajú sa dole na jazdy, no a s autíčkom si zíde dole. Auto je na vozíku. Ideme natankovať. Tankujeme na ťahovke, lebo samozrejme auto nešlo. Tankujem na Slovnaftke, 100-oktanový benzín. No a som zvedavý. Či auto pôjde alebo nepôjde. Takže okamih pravdy, natankovali sme nový benzín, no a okamih pravdy. Imobilizer zlosti. Mám párkrát tak postlačať? Ja, šťa, to musí prečerpať, vieš, to ešte cez filter všade. Ale už úplne má iný zvuk, nie? Či? Mám mu pridať, či? Tak jemne.
Marošové auto na brzde momentálne, keďže moje je dojebané. No a asi ani nic z toho môjho nebude. Tak uvidíme, no. Keď tak spravíme aspoň nejaké pekné zabery z tohto auta. No a Subaru v smutku. To sa len nemôže stať, ja som fakt smoliarci kokos. To je halu, že na voľnobehu auto síce už ide normálne, kvázi normálne, a pod zaťažou nejde. Pod zaťažou, ako keby vynechával jeden válec, možno dva, ja neznám proste. Čo myslíš, Erik? Je to No ľudia, vidíte, to sú tie problémy s autami do ríti furt. Jeden krok dopredu, dva dozadu. Stále. No a to je vlastne to, že pripravujete sa, hovoríte si, že máte pred pretekmi ešte mesiac času a príjete na mapu do Bystrice a je problém do ríti. Fakt dúfam, že to spravíme, lebo som z toho strašne sklamaný, akože, že to nejde. Takže tak, jak hovorím, Subaru sme nenamapovali a ani už nič viac nespravíme, lebo nejde alternátor a hovoril som, že ja tým technickým veciam nerozumiem, ale teraz vám to Maroš vie vysvetliť, lebo on je ten technický typ. Ty si ten pekný teraz a ja som ten technický. Ale ja som pekný, ale smutný. Máme teraz ten problém, že alternátor nám nedobíja, alebo dobíja úplné minimum, čo znamená, že vysoko tlaké čerpadlo, ktoré nadrží, bude potrebovať pri maximálnom zaťažení na brzde druhý okruh, že by zoplo, takže bude potrebovať prúd. A tým pádom, že alternátor nám nedobíja, tak sa nám neoplatí ho dávať na brzdu, lebo proste bude potrebovať to napájanie vyššie a nemáme prúd. Čiže teraz je taký problém, že musíme spraviť alternátor a opäť prísť na brzdu, kde sa uvidí až pod záťažou, že ako sa bude spraviť auto. Čiže to je taký začarovaný kruh proste. A každopádne stojíme kvôli alternátoru. Len toto ja rozmýšľam, že v podstate už keď sme dali prvýkrát auto na brzdu, už bol problém s naštartovaním a to nebolo ani pod zaťažou, ani nič, vieš. Či myslíš, že toto bolo fakt tým palivom? To je ťažko teraz povedať. Palivo za mňa určite tam nejakú rolu hralo, lebo ani ho necítiť, vieš, za poriadnym palivom. Ale každopádne auto už teraz ide v poriadku na voľnobeh, tak proste prakticky jak išlo. Len keď sa mu... ten alternátor je proste taká sranda, že vo väčšine aut, keď prestane dobíjať, tak zasvieti kontrolka. Áno. Ale tu nám ani kontrolka nepreblíkla, ani nič. Proste tu sa išlo len podľa diagnostike, že diagnostika vypísala, že proste auto nedobíja, hej, ide jak na baterku. No a po meraní sa zistilo, že fakt nedobíja alternátor. Čiže smutné, no. Pokiaľ sa musíme dať dokopy alternátor a tak opäť na meranie. Bohužiaľ. Takže držte prsty. No a dajte odber do... Píp, no. píp. Bude dávať ako pípaky. Je to smutné, lebo sme sa jebali, sme v Banskej a nie je to za rohom. Takže no tak bohužiaľ. Ešte uvidíme, jak dopadne S3. Tiež to ešte není také, že to môže byť ružové. Uvidíme, no. Sme hladní po celom dni už, lebo... Jasné. Vieme, že nevyzeráme čakáme, na to, ale ako sme hladní. A sme jevali ešte obed. No, takže uvidíme, no. Tak, aspoň... Ale za to už máme tu 80 litrov benzínu. Hej, 80 litrov benzínu, ktorý asi nevyužijeme nijak. 40 dáme hneď tomu, ktorý dá najkrajší koment. Presne. Tých 40 litrov posieme do kosačky, ideálne. Tak. Dá. No a tak. No a pošlite takto také lovky, keď máte zvyšné.
Vyrovnaj, poď. Počkaj. Poď. No, kamaráti, súhrn dnešného dňa. Subaru my versus my, 1-0. Subaru vyhralo nad nami, žiaľ Bohu. Tak, jak som už spomínal, alternátor je určite zlý, takže objednal sa druhý. No a musí sa vymeniť. No a budeme musieť prísť ešte raz do Banskej Bystrice, aby sa spravila tá mapa, aby sa na to Erik pozrel. Dúfam, že to je jediný problém, ktorý na aute bude a že sa to podarí. No. No najväčšia sranda je, že alternátor príde možno, že v útorok, čo by bolo fajn. Streda, založiť ho, útorok, streda možno. Štvrtok, keď bude mať Erik čas spraviť, no a sobota, nedeľa sú pretekli. Toto je najväčší problém. No, to je veľký problém. No ale, čo by sme robili bez problémov s autami? My sme sa nudili, takže dúfame, že to stihneme. Chvála Bohu, Marošová Audina je spravená. Má aj poriadne pecky, jak ste mohli vidieť na videu. Pecky má. Takže... Som síce sklamaný trošku zo koní, som čakal, že viac, ale odmeraných je tam momentálne 311 koní. Krúťak cca 450? 450 alebo 460 je krúťak. No. Celkom fajn. A ten priebeh je super. Hlavne, že je to nastavené všetko, jak má byť. Ja som počítal s takými 330-340 koňami, ale tak mám tam reálne 311, nie fejkových 350, takže presne. 350 bude na druhý rok. Ale som spokojný, že vydržala. No a horšie o Subaru, ako som trošku sklamaný a ja. Uvidíme. Subaru bola priorita a nakoniec takto tu zlyhala technika. Takže uvidíme. Bojujeme ďalší deň, no a určite nám dajte odber a like, keď chcete vidieť ďalšie trapenie s tým autom. A hlavne ďalšie video bude určite s pretekov, na ktoré sa chystáme. Otázka je, či budeme jazdiť na Subaru, alebo pôjdem len jak divák. No. Audina tam určite bude. Takže ďakujeme, kamoši, sledujte nás ďalej. No a napíšte nám nejaký pekný koment. Tak. Čau. Díky, čaute.